Pred niekoľkými rokmi sme v našej televízii založili tradíciu rozhovorov o počasí s našim dvorným meteorológom Petrom Jurčovičom, ktorý opäť po roku zavítal do Bardejovských kúpeľov. Je dobré, že je to tak ďaleko od Bratislavy, aspoň nemôžem zo dňa na deň rýchlo skočiť späť do Bratislavy a naozaj si ten týždeň užiť. V prívetivých teplých letných dňoch sa nikomu z nás nechce mysliť na zimu. Ľudia si však od dávna práve v lete pozorne všímajú niektoré úkazy a termíny, ktoré aj dnes dokážu čo to zaveštiť o budúcej zime. My sme sa tento raz zamerali nielen na zhodnotenie leta. Keď hovoríme v rámci pojmu globálne oteplovanie, že stále je tu na Zemeguli teplejšie a teplejšie a pociťujeme to aj na Slovensku, že je stále teplejšie a teplejšie, tak môžeme povedať, že prežívame tieto posledné 3 roky 2015, 16, 17 ako najteplejšie z hľadiska celej planety. Čiže urobí sa jedna globálna teplota, tá sa porovnáva s ročným priemerom od roku 1900 do 2000 a vychádza naozaj, že tieto 3 roky sú neskutočne teple. Rok 2017 sa zaradil medzi tie 2 roky, čiže najteplejšie je zatiaľ 2016. Teraz bude asi 2017, vzhľadom k tomu, ako sa vyvíja počasie aj na iných kontinentoch a na treťom mieste 2015. Tento rok 2017, no ako kde, to ešte neznamená, že aj v Európe musí byť akože extrémne teplý. Veď môžeme povedať, že leto tohto roku sa začalo veľmi skoro, už jún mal, čo sa týka odchýliek od priemernej dennej teploty, mal väčšie odchýlky ako júl. Čiže v júni sa začalo horúce leto. Boli aj 30 stupňové teploty. V júli to bolo skôr také premenlivejšie. Bola studená fáza, teplejšia fáza, ale zase môžeme povedať, že nič zvláštne sa nedialo, pretože v júli sa obyčajne prejavuje medardová kvapka, takže sa prejavila ako v pohode. Len predpokladáme, že by v priebehu augusta sa počasie malo ustáliť a malo by byť pekné, stabilné, tlaková výš 3 týždne, ale to nebolo. Že vlastne my máme také skôr v auguste premenlivé počasie, aj teplejšie dni, aj chladnejšie dni. A teraz, keď sa končil august, tak obyčajne sa čaká, že príde fáza takého nepriaznivého studeného počasia. Bartolomej svätý, všetkému hlavu zlomí, klasom na poli, kúpaniu, letu. A ja každému hovorím, že nech nejde na dovolenku na konci augusta, že nebýva dobre. Ale tohto roku to vyšlo. A to zlé počasie vlastne prišlo až na začiatku septembra. V rozhovore s Petrom Jurčovičom sme si zafilozofovali o babom lete, ale aj o možných konšpiračných teóriách výskumného projektu HARP. Keď sa babie leto vydarí, tak to je neskutočné. To na to všetci spomínajú. Lenže zase pomôžem si jednou pranostikou, ktorá hovorí, babie leto trvá 3 hodiny, 3 dni alebo 3 týždne. Čiže aj v minulosti to môže byť, a bolo to v minulosti veľmi rozmanité, a aj teraz to tak môže byť a môže to byť aj do budúcna. Čiže môže byť naozaj niekedy aj 5 týždňov pekného počasia, treba až do konca októbra. Bolo aj také, boli roky. Alebo môže to byť rozdelené na niekoľko období pekného počasia a vždy medzi tým prejde nejaký ten studený front, ktorý to trošku pokazí, ale zase sa to ustali. Aj takto to môže byť. Alebo to môže byť tak, že to naozaj trvá len 3 hodiny. A že babie leto skrátka ako keby nebolo. Štatistika hovorí, že babie leto sa prejavuje u nás pravdepodobnosťou 76%. Čiže zo 100 rokov v 76 je babie leto a v tých ostatných nebýva babie leto. A to nie je až také nízke percento. No a tento rok? Babie leto sa najčastejšie prejavuje až v októbri. Ale vyzerá to tak, niektoré už prognozy, ktoré tak evidujem v rámci predpovede na najbližších 30 dní, hovoria, že pravdepodobne začiatok októbra bude skôr daždivý. Ale keď som napríklad si to konfrontoval s nemeckými meteorológmi, čo oni predpovedajú na október, predpoveď, tak oni nedávajú na začiatok októbra daždivé počasie. Takže to je rozdiel, to je predpoveď pre Nemecko, toto je predpoveď skôr pre našu oblasť, Karpatskú oblasť, že by tie dažde mali byť. Takže je to, tá pravdepodobnosť je nízka, takže ono to zatiaľ je to tak vo sfére takých teoretických úvah, že nedá sa na to nejak veľmi spoľahnúť. Ale potom príde ešte určite pekné počasie, ktoré by malo byť hlavne v druhej oktobrovej dekáde. To si myslím, že sa asi podarí.
Ale záver októbra asi bude už chladnejší, tak ako to často býva, takže tam nevidím žiadny problém. A dokonca som tiež študoval nemecké predpovede, oni dokonca robia tak skúšobne predpovede a dokonca na pol roka, aj v Amerike sa robia predpovede, také sezónne predpovede na pol roka, ale to neznamená, že tam môžeme povedať, že bude taká teplota, také počasie, to sa takto nedá. Tie dlhodobé predpovede sa robia len v tom zmysle, že aký bude trend, bude teplejšie ako obvykle, alebo chladnejšie, alebo daždivejšie, alebo suchšie. Takže aj tieto nemecké predpovede naznačujú, že by november mal byť teplotne nadpriemerný mesiac, čiže teplejší a suchší. Aj ten november vôbec, aj ten október, posledné roky tiež vyzerajú tak, ako keby boli teplejšími mesiacmi. Tak môžeme povedať, že z 12 mesiacov v roku obyčajne jeden alebo dva mesiace sa nevydaria a úplne vybuchnú, že všetky sú teplé a potom jeden príde taký, ktorý to úplne zabije a je studený a pokazí sa a už len čakáme, kedy to zase prejde. A zase nastúpi éra niekoľkých mesiacov teplého počasia. To sa pozoruje už niekoľko rokov. No, hovoríme o tých, ako ste povedali v úvode, posledných troch rokoch, ktoré sa vymykajú tomu priemeru. Dá sa to pripisovať len tomu globálnemu oteplovaniu? No, globálne oteplovanie to je taký zvláštny termín, čo všetko vplýva na globálne oteplovanie. V prvom je to slnečná aktivita, v súčasnosti klesá, ide do minima, takže by to globálne oteplovanie sa asi až tak ani nemuselo prejavovať. Potom je tam jav El Niño, zase v súčasnosti nemáme, je to taký neutrálny stav s tendenciou ísť do chladnejšieho, nie do El Niña, ktorý prináša oteplenia a extrémy, ale skôr do kontrastu s El Niñom je tzv. La Niña, ktorá znamená ochladzovanie v Tichom oceáne a potom s dopadom na ďalšie kontinenty. Takže tieto dva faktory tu asi veľmi nepomôžu teraz. Ale tretí faktor je znečisťovanie ovzdušia, do ktorého je výraznou mierou zamontovaný človek a vôbec ľudská civilizácia, ktorá totálne znečisťuje svoje životné prostredie, to pokračuje. A toto asi pravdepodobne bude ten hlavný moment, ktorý nám hovorí, že to globálne oteplovanie pokračuje, bude aj naďalej. Aj keď niektoré mesiace, ale ja by som povedal, kľudne sa môže stať, že aj niektoré roky úplne vybuchnú a budú studené. V minulých rokoch som si všimol, že bolo obrovské množstvo tajfúnov. To znamená v oblasti Japonska, Číny, Filipín, tam to išlo vyše 30 ich bolo. A pritom zase v Atlantické oblasti, kde sú hurikány, tak tých bolo ani nie 10. A tohto roku sa práve akosi výrazne aktivizuje činnosť týchto hurikánov, že v podstate z ničoho nič vznikol Harvey a hneď 4. stupeň a už narobil veľkú paseku. A ešte ani neskončil a už som sledoval, že nad Atlantikom vznikla Irma, tiež taký malý, nenapadný hurikán. A tak to začalo naberať do takej intenzity a tiež 4. stupeň, obrovská, 300 km nárazy vetra, to je ako neskutočné. No a už je tam ten tretí Jose, ktorý ide za ním, takže uvidíme, čo ten narobí. Trochu sme zabrdli aj do konšpiračných teórií, ktoré výskumnému projektu chovania ionosféry HARP prisudzujú nekalé praktiky a označujú ho za prostriedok pre spustenie prírodných pohrôm, ako povodní, sucha či zemetrasení. V roku 1990 bol spustený, v roku 2013 bol zastavený a ukončený v 2014. Na tie konšpiračné teórie mu prisudzujú také nekalé praktiky a označujú za prostriedok pre spustenie prírodných pohrôm, ako je zemetrasenie, suchá, dažde a tak ďalej. Čo vy si o to myslíte? Tá stanica, kde je umiestnený HARP, sa dá nájsť aj v súčasnosti na internete. Keby sme hľadali, vygooglili si, skrátka oblasť Aliašky. Tá južná časť Aliašky bližšie ku kanadským hraniciám. Nie úplne na pobreží a nie úplne pri kanadskej, ale tam, kde si sa dá ísť do takého detailu, že sa dá rozoznať, že je tam stredisko, kde niekoľko desiatok alebo možno stoviek antén,
ktoré spolu dokážu vyslať extrémne silný signál do atmosféry, až do teda ionosféry, to znamená nejakých tých 400, 500, 600 km do výšky. A ionosféra ako elektricky nabitá vrstva dokáže tento signál odraziť späť k zemskému povrchu. A to znamená, že už je to len otázka toho, ako to tak nastaviť, aby ten signál dopadol tam, kde to chceme, respektíve vojenskí špecialisti americkí, kde by chceli nejakým spôsobom nepriateľa eliminovať, zničiť a tak. Čiže naozaj sa hovorilo, keď pred pár rokmi bolo zemetrasenie na Haiti, alebo v Tokiu, áno. Aj... Tak sa to objavilo, tieto teórie, že pravdepodobne, že to áno, že to mohlo byť tým. To samozrejme, že pravdu sa nedozvieme, ale napríklad poviem také niečo, možno, že to málo kto vie, ale zachytil som to tiež, že nejakí nemeckí novinári bádali v Rusku, že kde je v Rusku nejaký harp. A našli dokonca aj takúto oblasť, ale boli prekvapení, že tá oblasť je naozaj úplne zdevastovaná, totálne všetko hrdzavé, už sa nepoužíva a že Rusi mali podstatne skôr ako Američania. Takže mi to pripadalo úplne smiešne, že sa tu Američania niečím oháňajú alebo niečo tu sa rozvíjajú, tú nejakú vojenskú vedeckú teóriu, pričom Rusi už sú podstatne ďalej v tomto. Takže pripúšťate, že je možné ako aj týmto spôsobom ovplyvniť to počasie? No nielen počasie, ide o elektrické vzruchy, elektrické signály. Celé ľudské telo, mozog, miecha, svaly, všetky nervová sústava, všetko je založené na elektrických vzruchoch. A keď dokážeme preniesť takýto signál a ovplyvniť nejakú plochu, zvýšiť tam to elektrické napätie alebo skrátka elektrické nejaké vlastnosti vzduchu, tak to nutne musí ovplyvniť tých ľudí. Keď si predstavíme, to už je skôr taká moja konšpiračná teória, keď si predstavíme, že v minulých rokoch, ako sa odrazu zhoršila situácia na severe Afriky. Od Izraelu až po Alžírsko, boje a úplne agresia vzrástla. No kto vie, či aj toto nesúviselo s tým. Ja samozrejme nemám to ničím podložené, ale kľudne by to takto mohlo byť. No a tie zeme, tie rôzne katastrofy, že také tiež, no môže to na to vplývať, no kto vie to, ale do toho my nevidíme. By sme mohli niečím takým pozitívnym ukončiť aj toto naše rozprávanie? No tak pozitívne. V každom prípade tie živly, ktoré existujú v prírode, sú nad sily človeka. Darmo, že sa bude človek snažiť, môže sa to veľakrát vypomstiť. Či už ovplyvňujeme počasie, že na jednom konci dokážeme ovplyvniť, že treba vieme privolať dážď, ale môže sa stať, že aj to sa vymkne spod kontroly. Poviem taký jeden taký zážitok, ktorý sa podaril, respektíve nepodaril čínskym meteorologom pred pár rokmi. Tiež v oblasti východnej Číny, smerom k ruským hraniciám od Pekingu, bola oblasť, ktorá bola veľmi suchá. A tak čínski meteorológovia chceli vyvolať dážď, aby tam... No. Lenže bolo to obdobie tak už nejak október, november, vyvolali zrážky, ale tie zrážky veľmi rýchlo prešli do sneženia namiesto do dažďa a tak vyvolali nakoniec obrovskú snehovú kalamitu v celej oblasti. Takže hovorím, veľmi opatrne s tými vplyvmi na prírodu, aby sa to človeku nevypomstilo a obyčajne len k tomu horšiemu. No. Ja verím, že aj keď budeme mať stále viac extrémov v počasí, to sa týka aj Slovenska v rámci globálneho oteplovania, treba sa na to prichystať, lebo by sa dalo povedať, šťastie praje pripraveným. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne opäť za vaše slová. Vy ste dnes boli pripravení 100%. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a dovidenia opäť pri ďalších besedách.